Takže dobrý deň. Takže vítame v našom štúdiu Andy Tymkovú. Dobrý deň, ja som Andrea Pavlík, už aby sa môj manžel nehneval. Pardon. Takže pozvali sme si vás sem, aby ste nám teda prosprávali niečo, do čoho sa vyznáte. O nejakých tých potravinách, prípadne o tom očkovaní a o farmaceutickom priemysle a možno potravinárskom šťastí. Dúfam, že sa vyznám, ale tak ako sa ja vyznám, tak sa môže vlastne každý človek vyznať. Ide len o to čítať tie správne veci, knihy, študovať si to. Dnes už ten internet, aj keď nás otravuje, tak poskytuje nám tieto informácie. Čiže kto hľadá, nájde. Ale kto neverí a kto tvrdošine verí iba lekárom a to, čo oni tvrdia a to, čo oni ordinujú, tak taký človek sám na sebe jednoducho musí pocítiť tie účinky a musí sa rozhodnúť inak. Ja som lekárske dieťa, môj otec je lekár. Len môj otec, keď ordinoval, kedysi dávno, lebo dnes je na dôchodku 84-ročný deduško, tak to boli čaje, vypotiť sa, žiadne antibiotika. Vtedy, aj keď boli, tak boli nejaké smiešné antibiotika, tuším penicilín a tieto tetracyklín a takéto veci boli. Ale určite neboli také lieky, ako sú dnes. A prežili sme. No. Vďaka babkyným receptom, lopuch prikladať, keď je niečo zapálené. A to všetko treba sa k tomu vrátiť. Je to veľmi jednoduché, ale chápem ľudí, že jednoduchšie je pre bežného človeka ísť do lekárne, povedať, čo ma trápi, alebo k doktorovi. Doktor napíše tabletku, tabletku zapijem, to trvá pár sekúnd a idem ďalej, lebo už som to urobil. Lenže telo vyžaduje niečo iné ako tabletku. Tabletka má vedľajšie účinky, tak ako každý jeden liek. A tou tabletkou vlastne spôsobíme telu klamstvo, pretože niečo si dáme, aby sme niečo poriešili, ale tá tabletka síce možno na nejaký krátky čas zaberie, ale v zásade sa stane to, že ten problém, ktorý, povedzme, vysoký krvný tlak, niečo ho vyvoláva. Lekár nevie riešiť, jeho to nenaučili, že čo. Lekár rieši vždy príčinu. Čiže vám dá tabletku na zníženie krvného tlaku, ktorý naozaj tá tabletka zníži. Ale u mnohých ľudí našťastie toto celkom dobre funguje pri nevysokých dávkach tých liekov. Lekár vám povie, že to je doživotné, že väčšinou s týmto sa už nedá niečo robiť. Tým pádom sa s tým stotožníte a každý deň dáte tú tabletku. Ale ten problém, ktorý vyvoláva zvýšenie krvného tlaku, to vôbec nerieši a on sa nasmeruje vďaka tomu, že nemôže zvyšovať tlak, lebo tabletka ho zníži. On sa nasmeruje inde vo vašom tele a začne pôsobiť a za mesiac, za dva, za pol roka idete k doktorovi, máte ďalší zdravotný problém. Vôbec to nedáte do súvisu s tým, že tabletka potláča a vedľajšie účinky a tak ďalej. A dostanete ďalšiu tabletku. A potom ďalšiu. A potom sa pozeráte na zdevastovaných dôchodcov, ktorí denne zjedia 10-12 druhov liekov. Majú tie